Som človek. Som človek v tejto krajine. Nikde inde na svete sa necítim tak, ako tu, v našej krajine. Vraví sa, že každý na svete má svoje miesto. A moje miesto je v tejto krajine. Je to krajina spätá s krásou a bohatou históriou. Máme históriu krásnu a plnú veľkých hrdinov. Hrdinov, ktorí nám dali možnosť žiť v tejto krásnej krajine. A tejto kráse. Našu históriu máme dláždenú smútkom, ale aj obrovským šťastím. Naši predkovia nám ju odovzdali krásnu, silnú a bohatú. Ale neviem, či je natoľko silná, aby zvládla to, čo sa na nej roky pácha. Kedy naposledy ste pre ňu niečo spravili? Toto je naša krajina. Naša svetová výnimočnosť. Toto sme dopustili my. To by sme mali zmeniť. A začať najprv od seba. Začať meniť svoje hodnoty. Začať meniť svoje správanie. A začať meniť Slovensko. Vážiť si ľudí. Vážiť si svoju krajinu. A vážiť si najmä to, čo máme. Sme ľudia, ktorým záleží na svojej krajine. Sme ľudia, ktorým prekáža prekrúcanie histórie a základných ľudských hodnôt. To všetko ohrozuje nás a náš národ. Nemôžeme žiť, kde sa prekrúca história a zabúda sa na hodnoty. Hodnoty ľudí, hodnoty rodín, hodnoty nás. A zabúda sa a prekrúca sa história. Nemôžeme žiť bez hodnôt. Nemôžeme žiť bez histórie. Nemôžeme žiť bez našej krajiny. Nemôžeme žiť bez vás. S každým z vás sme silnejší. Pridajte sa k nám. Brat za brata je tu. Brat za brata je tu pre vás a s vami.